Viaceré slovenské obce nedokážu zabezpečiť funkčné, cenovo výhodné a efektívne verejné osvetlenie. V tejto situácii boli aj Štitáre pri Nitre. Ako každá obec zápasíme finančnými problémami, tak to bola aj u nás. A z dôvodu zastaralej technológie verejného osvetlenia v našej obci sme hľadali rôzne riešenia. V Štitároch bol stav sústavy verejného osvetlenia nevyhovujúci z toho dôvodu, že boli používané nevhodné lampy, veľká časť z nich bola aj nefunkčná. V súčasnosti prevádzkované systémy sú morálne a technicky zastarané, neefektívne a vzhľadom na poskytovanú službu drahé. Viacero slovenských dedín svoje verejné osvetlenie v nočných hodinách vypína. To prináša množstvo negatív z pohľadu bezpečnosti obyvateľov či dopravy v obci. V Štitároch si vybrali lepšie riešenie. Obecné zastupiteľstvo schválilo zmluvu, ktorú nám ponúkli firma NL SE Predaj, na základe ktorého obec nemusela absolútne žiadnu finančnú čiastku vložiť. Slovenské elektrárne prostredníctvom svojej dcérskej spoločnosti SE Predaj ponúkajú obciám komplexnú službu pri modernizácii verejného osvetlenia, prefinancovanie celého projektu, technické riešenie, následnú inštaláciu, servis a údržbu počas zmluvného vzťahu aj s dodávkou elektrickej energie pre potreby verejného osvetlenia. Štitáre splatia projekt z úspor, lebo spotrebu elektrickej energie takto znížili o 63%. Jeho kvalita je oveľa vyššia a pribudlo tiež osvetlenie centra obce. Spokojnosť na našej strane je veľká. Okrem obyvateľov Štitár nové osvetlenie zaujalo aj návštevníkov osláv 9. výročia prvej písomnej zmienky o obci. Zahraniční hostia, ktorí tu boli zo 4 štátov Európskej únie, obdivovali, fotili, filmovali, takže aj im sa to veľmi ľúbilo.